Vítajte pri ďalšom dieli E-Commerce Bridge. Dnes je tu môj hostom Miki Plichta. Ahoj, Miki. Ahoj, čo? Dnes sa budeme baviť vlastne o LinkedIne a chceme sa zamerať trošku aj na tú tému, že ako sa dá využiť LinkedIn pre nejaký B2B biznis, alebo ako ho teda môžu využiť aj, dajme tomu, podnikatelia. A teda a povedz mi možno tak úvodom, že prečo Miki? Ako si sa ty nechal pokrsiť, možno, že ako to prečo si, meno? tak, tak Miki je prezývka zo základnej školy. A prečo ho používaš takto aj vlastne na LinkedIn, -e, ako, lebo to teda asi všetci vnímajú veci ako takú profesionálnu sieť a môžeš s tým tak začať, že možno celkovo to uchopiť, že prečo si tam založiť vôbec profil, nejak to charakterizuj hey. tú sieť, že prečo byť tam? OK. Na začiatku poviem, že čo je ten LinkedIn. Mm -hmm. LinkedIn je profesionálna sieť, je to najdôveryhodnejšia sociálna sieť a celý LinkedIn je založený okolo práce. Ono to súvisí s tým, že Linkedin je veľmi stará sociálna sieť. Ona vznikla už v roku 2002. A, ale táto sieť sa časom dynamizuje, je viacej atraktívna. A ten Linkedin je taký Backstreet Boys, alebo taký Take that. Že je to staré, ale časom je to opäť cool a opäť sa to dostáva nejak do mody. Linkedin v súčasnosti má vyše 600 miliónov užívateľov. Na Slovensku ich má 560 tisíc, podľa oficiálnych štatistík, v Čechách 1 600 tisíc. A celý ten LinkedIn, on sa posúva a on sa posúva z pracovného portálu alebo z pracovnej sociálnej siete na biznis sieť. Ono to súvisí práve s tým vznikom, lebo LinkedIn vznikol práve ako sieť, ktorá mala prepájať profesionálov a bolo to také predsunuté dynamické CVčko že nestačilo mať len to statické CV, ale tým, že ľudia na internete sa začali viacej prepájať, tak začali chodiť aj na ten LinkedIn. A LinkedIn slúžil ako taká dynamická súčasť ich prezentácie. A ten starý LinkedIn, on bol založený na jednoduchom vzťahu. Že boli ľudia kandidáti, ktorí si pasívne vyplnili profil. A na druhej strane boli tí headhunteri, rekruiteri, ktorí mohli ich osloviť a mohli im dať nejaké nové zamestnanie. To bol ten starý LinkedIn. A po tej obsahovej stránke ten starý LinkedIn bol trošku nudný. Mm -hmm. Nudný bol kvôli tomu, že neboli tam také zaujímavé funkcionality, ktoré by pomáhali tým jednak jednotlivcom sa lepšie prezentovať. Ale LinkedIn posledné roky prechádza veľkou dynamizáciou a LinkedIn si začína vyberať také najväčšie výchytavky z tých iných sietí. Z Twitteru si zobral napríklad hashtag, tú mriežku na kategorizovanie obsahu. O, z Instagramu alebo z Facebooku napríklad fotografie. A plus o, začal LinkedIn tlačiť aj vlastné natívne video. Ale čo, čo je takú najväčšou zmenou je to, že LinkedIn sa veľmi inšpiroval Facebook algoritmom. Mm -hmm. A to je prechod z chronologickej siete na sieť, ktorá ťa zaujíma. Čo to v praxi znamená, je to, že ty o, keby si mal napríklad 500 spojení, na LinkedIn sa tí priatelia volajú spojenia, connections, tak Keby dal tvoj, napríklad spoložiak zo strednej školy nejaký status, tak tebe sa to zjaví. Keby dala tvoja súčasná kolegyňa status, tiež sa ti to zjaví. Ono to ide chronologicky. Na tomto princípe fungoval Twitter, že ti to chronologicky skákalo a najväčšiu relevanciu mala tá najaktuálnejšia informácia, lebo je to najčerstvejšie. Ale uh, Facebook začal zavádzať zmeny k tomu, aby ľudia chodili radi na tú platformu a aby konzumovali obsah, ktorý majú radi. A Facebook to samozrejme vie merať tvojou aktivitou, ktorú ty vytváraš na tej sieti. Bude to vedomá alebo nevedomá. Vedomá je, že... Alebo priama, nepriama. Priama je to, že ty priamo si to vyklikáš, o, dáš si nejaký like alebo dáš komentár. A nepriama je to, že nikomu nepovieš, že si niečo pozerala, ale si rozklikneš ten článok, venuješ mu pozornosť, rozklikne, rozklikneš si status a tak ďalej. LinkedIn spravil to, čo Facebook. Čiže LinkedIn začal ukazovať užívateľom obsah, ktorý majú radi. Mm -hmm. Na Facebooku to prinieslo vytvorenie negatívnych bublín, lebo um, na Facebooku môžete mať aj alter ego, a, ale na tom LinkedIne ono to pomohlo k tej profesionalizácii, lebo ťa to uzavralo do nejakého okruhu. Čo je fajn, ale zase tiež to má nejaké tie svoje muchy. A teda, aby som sa vrátila úplne k tej prvej, prvej otázke, že prečo teda tým, že je to profesionálna sieť, tak mm -hmm. prečo tam ako keby nevystupuješ možno pred svojím celým menom, ale ano. Používaš tú preziomku? Uh, ono to súvisí uh, veľmi aj s LinkedIn algoritmom, mm. lebo LinkedIn je taká posledná organická sieť, posledný mohikan. Mm. A organická sieť znamená to, že uh, vaša aktivita, um, ktorú neviete podporiť nejakým euričkom, tak tá aktivita sa, bude viac, sa môže zobraziť veľkému počtu ľudí. A, ten súčasný LinkedIn, on je rozdelený na 80-20 alebo 90-10 v prospech osobných profilov. Čiže uh, úloha um, alebo tým takým zámerom je hlavne to odlíšiť sa, to odlíšenie sa. A, a v, tej, v tom celý, v celom mori toho obsahu a v tom mori celých užívateľov, uh, ja som jednak komfortnejší s tou prezývkou Miki a je to podľa mňa aj viacej zapamätateľné ako, ako Michal 2., 3., 4., 5., 6. Takže je to že... hlavne odlišiť sa je akož dôležité. Áno, ale každý na LinkedIn má iné ciele a každý nejak iné vystupuje a, a z praktického hľadiska, keby bol niekto, ktorý hoci má rád tú svoju prezývku, ale už má takú silnú digitálnu stopu s tým svojim originálnym menom, tak mohlo by to byť na škodu. Mhm. Takže lepšie je ako keby Áno, lepšie je, to, si... lepšie je to zakryť pod nejakým jedným menom alebo pod jednou značkou. A teda, keď už sa bavíme o tých profiloch, že ako si ho nejak vytvoriť, tak čo je také dôležité, čo by tam človek mal mať, ak chce byť viditeľný, alebo nejaké typy. Jasné. Ja už som načal jednu myšlienku a to je tá myšlienka tej organiky. Mhm. A to je myšlienka toho, že keď si otvoríte tú plochu, kde sa zjavujú príspevky, tak drvia väčšina tých príspevkov je zo súkromných profilov, ktoré sa nedajú sponzorovať. A to je celá tá hra. Ako to robiť tak, aby som sa viacej ukazoval, aby ma bolo viacej vidno. Čiže, uh, ten Link je založený na tom, že sa treba skamaratiť práve s tým algoritmom a ku tvojej otázke, treba aj ten profil prispôsobiť tomu algoritmu. Čiže ja sa na tie profily pozerám z dvoch hľadisk. Jedno hľadisko je marketingové a to je to, ako sa to konzumuje cudziemu človeku, ako sa to číta. Či má čo pozerať, či je to zaujímavé. A či má to nejaký flow, že baví ma to prejsť z tagline vidím obrázok, sedí to dobre, idem ďalej, tri slova zo sekcie o mne, idem skúsenosti, projekty, odporúčanie, keď mám tam čo nájsť. To je ten marketingový pohľad. Ten sa veľmi podceňuje, mm -hmm. neviem prečo, ale to je veľmi dôležité dávať dôraz na ten marketingový pohľad aby sa to dobre čítalo a aby sa to dobre konzumovalo práve neznámemu človeku. Mm -hmm. A ten druhý pohľad je technický pohľad, lebo ten LinkedIn a ten algoritmus, on ťa musí nejak indexovať. Ono to podobne funguje ako je Google, ako sú webové stránky, kde ty tie webové stránky plníš nejakým obsahom a na základe toho ťa ten Google indexuje. A ten istý princíp funguje aj na LinkedIne. A ten samotný LinkedIn on ťa motivuje k tomu, aby si týmu odozdala čo najviac informácií, aby on ťa vedel niekde pekne zaradiť a aby on ťa potom vedel uh, ukazovať tým správnym ľuďom a na konci dňa má byť nejaká tá super užívateľská skúsenosť pre obe strany. Mm -hmm. Takže ono to v podstate platí asi na všetky už sociálne siete, mm -hmm. že obsah pre ľudí, ale treba to nejak optimalizovať. Hej, ale hlavne ten, uh, ten obsah, hlavne treba krmiť ten... Uh, Krmi ten algoritmus, aj, aj tie samotné profily, uh, mali by bať čo najviac relevantného obsahu a po tej technickej stránke by mali obsahovať tie kľúčové slova, aby sa zjavovali pod nejakou kategóriou. Mm -hmm. A teda, aby som to ešte uviedla na pravú mieru, prečo vlastne tu sedíš ty, ty hlavne teda v praxi pracuješ aj s ľuďmi. Som vedela, že teda Hej. riešil si s nejakým tie profily a máš teda veľa skúseností praktických s tým LinkedInom a je tam rozdiel veľký medzi firemným profilom a osobným profilom? Možno, čo ten LinkedIn preferuje, že či má vôbec význam riešiť si nejaký firemný profil? Hej, jasné, má to význam, ale treba to zase chápať v tom kontexte 80 -20. A ja tie firemné profily vnímam ako nejakú stabilnú webovú stránku. Cez ten firemný profil veľmi ťažko sa dostane, ko dostanete k nejakým novším ľuďom. Mhm. Je to ťažké. Čiže celá tá nákupná cesta alebo celá tá cesta konzumu vedie práve cez cest tých 80%, cez tie súkromné profily, a ktoré tí ľudia prichádzajú a zistiu, že OK, on patrí pod nejakú firmu a potom si pozrú tú firmu a tá firma by hla, mala byť hlavne založená na tej kredibilite. Že takto nejako funguje a pekne tam práve funguje to paretovo pravidlo, že vy keď podceníte tie firemné stránky, tých 20%, tak tých 20% negatívnych príčin v tomto prípade vám môže spraviť, nie, tých 20% príčin vám môže spraviť až 80% negatívnych dôsledkov. Mm -hmm. Čiže tie firemné stránky, uh, oni by nemali byť nejaké, že super dynamické, že každý deň nový update, ale oni by mali byť nejaký taký ten pilier, že Časom sa to pozrie, idem a vidím tam nejakú kredibilitu. A čo je zaujímavé, aby sme si to uvedli aj na číslach, LinkedIn každý rok sa snaží motivovať napríklad správcov tých firmných stránok a on vyhlasuje kategórie, že stránka roku. Mm -hmm. No a teraz vyhrali v Amerike nejaké stránky, pekné stránky, zaujímavý obsah, konzistentná komunikácia, ale ten samotný výkon tej stránky, že priemerný počet lajkov na príspevku. Uh, je podobný tomu, čo ja niekedy dosahujem. Čiže mm -hmm. to je úplne, úplná asymetria. Aha. Že, chápeš, ono to nie je ako nejaký, nejaký iná síť, že že toto je najlepšie, tak kde v Amerike a teraz to má nejaké milióny a tak, ale uh, to práve je tá asymetria úplne mm -hmm. na tom. Chápem. A aký teda typ obsahuje je dobre dávať na tie firmné stránky, že čo komunikovať? Hej, uh, ja vždy radím začať od hlavy a začať od takého mindsetu a celkového takého uchopenia tých stránok. A taký je status quo. Firmné stránky sa stali PR katalógom. Mhm. Ja som niekedy robil v B2B firme a my sme mali na webe, sme mali sekciu novinky. Čiže novinka sem, novinka tam, novinka tam a vždy to bolo okolo, firme, okolo firmy. Manažer bol na tej konferencii, druhý manažer bol tam, niečo sa podarilo. To bol taký PR katalóg. Čiže takto teraz fungujú. To je akože väčšina dominanta tých firemných stránok je, že sa to podobá na ten PR katalóg. No, ale čo si treba uvedomiť je, že tým, že sú to PR katalógy, tak nám vznikla obrovská medzera medzi tým, ako komunikujú firmy a medzi motiváciou užívateľov. Mm -hmm. A motivácia užívateľov je dozvedieť sa aj niečo nové niečo, čo môže ich obohatiť. Čiže uh, ja radím z takého, neviem, high level perspektívy, neviem to povedať po slovensky, ja radím, že tie, obsah na tých firemných stránok by sa mal zmeniť na Wikipédiu a mal by sa inšpirovať tú Wikipédiu. Mhm. Konkrétne uh, ten B2B segment je pre niekoho je ťažko uchopiteľný a každý robí nejaký čiastkový biznis, do ktorého sa nikto nevyzna. A to je presne zase tá medzera, lebo nedostatok vytvára hodnotu, ktorú treba preklenúť. Čiže ak by som bol firma, ktorá vyrába ropné filtre, tak miesto toho, že by som hovoril, že náš manažer bol na tej konferencii a hovoril o niečom, neviem kontext, mm -hmm. tak miesto toho by som išiel o krok späť a vytvoril by som prezentáciu, kde by som pekne vysvetlil ropné filtre, ako sa používajú jedno s druhým a na konci pokojne nech je aj to riešenie tej firmy. Mm -hmm. Chápeš, ale nech je to to, nech sa to zmení na, z, toho, z toho ukričaného PR, nech sa to trošku zvoľni, a nech sa to presne do takého Wikipedia štýlu. A to nie je otázka len firených stránok, ale aj celkového nastavenia toho Linkedinu je, že ľudia keď idú na Linkedin, a keď mňa sa pýtajú ako využívať Linkedin, ako efektívne, ako, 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 tak ono to už smeruje do roviny, že oni si kladú zlú otázku, oni si kladú otázku, že ako využívať LinkedIn. Ja to volám, že ako zneužívať ten LinkedIn. To je jedna otázka. Ale keď chcete uspieť na LinkedIn, tak uh, treba si povedať inú otázku. Ako viem obohatiť LinkedIn? Mm -hmm. Takže... to, je úplný, to je úplný rozdiel. Takže niečo treba aj dať, ako keby nie iba to, čo chcem ano. ja tlačiť, ale to, čo ľudí zaujíma. Presne tak. Ako obohatiť ten LinkedIn? Mm -hmm. Čiže ja keď idem na nejaký veľtrh práce, Teraz mám takú novú show, volá sa to Práca cez Mikyho mm -hmm. a bol som na nejakých troch, štyroch veľtrhoch práce. Tak prišiel som na ten veľtrh a teraz som si presne povedal tú otázku, že nie, že ako to využiť, ale ako obohatiť ten LinkedIn. Tak som zobral GoPro kameru a chodil som do každého stanku a každému som povedal jednoduchú otázku, že nech povedia názov firmy a že koho hľadajú. A tým pádom vznikne z toho veľké 7-8 minútové video s rýchlymi prestrihmi kde vy ani nemusíte byť na tom veľtrhu mm -hmm. fyzicky, ale viete zhruba predstavu, že kto koho hľadajú, aj konkurencia sa vie inšpirovať, aj zhruba tí ľudia majú nejakú predstavu o tom. Čiže o, ľudia by mohli viac rozmýšľať nad tým, že akú ja viem spraviť službu a ideálne je to samozrejme prepojiť aj s tvojim, s tvojim produktom a službou, ale ten servis, tá služba je dôležitá. Mm -hmm. A to ma privádza teda k inbound metodike, ktorá sa často spomína a môžeš to tak objasniť, ten pojem, že čo to teda presne znamená ten inbound? Aj, skúsim veľmi polopatisticky. <laughs> ano, poď. Uh, inbound je slovo z angličtiny a ono znamená prichádzajúci. Je inbound a druhý spôsob je outbound, odchádzajúci. Outbound je to, že medzi nami nie je žiaden kontext a ja ťa priamo kontaktujem s tým, že ti niečo ponúkam. Ten inbound spôsob je založený práve na tom, že ja by... Uh, subjekty by mali vytvárať čo najviac relevantného obsahu, ktorý dokáže pokrývať potreby tých ľudí. Čiže to staré nastavenie Inboundu je o tom, že je človek, ktorý má nejakú potrebu, v tom digitálnom priestore sa to prejavuje tak, že ide na Google a pozrie si napríklad, že ako sa naučiť plávať kravla za týždeň alebo niečo, čiže on vyjadruje tú svoju potrebu na tom Google a zrazu by mu tam mala vyskočiť nejaká stránka a napríklad plavecká firma Speedo by mohla mať blog, kde by povedala, že treba robiť toto, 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 všetko by to bolo spido. a tým pádom mi vzniká nejaká väčšia dôvera, že oni vedia, o čom hovoria a mám väčší sklon kúpiť speedo ako arenu, okuliare. Mm -hmm. To je akože v jednoduchosti ten inbound. A celý ten inbound je založený na, na dvoch kľúčových slovách. Je to content, je to ten obsah a je to kontext. Ja, ja som si ten inbound prispôsobil na LinkedIn a ten content na tom LinkedIne to je všetko, čo vyprodukuješ. To je textový status, je to fotka, video, dokonca prezentácia. To je jediný formát, ktorý má LinkedIn. Je to samozrejme to, ako máš vyplnený ten obsah na profile. Ale čo je dôležitejšie, je, že ty môžeš mať aj neviem, nejaký svetoborný obsah, ale keď to nemáš správne kontextuálne odkomunikované, alebo hovoríš myšlenky na nesprávnom mieste alebo na nesprávnom čase, tak ono to nie je také silné, ono to nerezonuje. Mhm. Čiže ten inmount je, je založený na tom, a je založený hlavne na takej tej zase konzumnej ceste, že v správnom čase musíme hovoriť o, o správnych veciach. Uh -huh. To, je, ja to je, to je ten inno. ešte? Či... Áno, áno, je to jasné, myslím, že dobre si to vysvetlil. A teraz som ešte teda videla jednu novinku, ktorú si myslím, že môžu dobre aj firmy využiť, a to sú eventy na LinkedIn, -e. to tam doteraz nebolo. Máš nejaké tipy, že ako to teraz chytiť, možno v začiatkoch ešte, je to prvých pár mesiacov, ako to faktže využiť pre tú svoju firmu, vyslovene, pre ten, možno alebo pre nejaký B2B marketing? Hej, uh, eventy sú super v tom, že uh, vy viete priamo pozvať tých najrelevantnejších ľudí a s tým súvisí aj celková komunikácia na LinkedIne že uh, veľa ľudí vníma ten LinkedIn uh, ako komunikáciu one-to-many. Čiže ja som subjekt a ja komunikujem na všetkých veľa. Ale uh, ono sa to dosť presúva, dosť sa to personalizuje a, a presúva sa to ku komunikácii one-to-one. One. Mhm. A to sú priamo, priamo aj tie eventy. Lebo vy uh, na, ten, na to vaše podujatie, ktoré si vytvoríte, vy viete pozývať kompletne len tých najrelevantnejších ľudí. Čiže ja odporúčam buď pozývať ľudí, ktorých si nájdete na základe nejakého záujmu, ale môžete pozývať iba prvé spojenia, alebo ľudí, ktorí už mali pozitívnu interakciu s podobným obsahom. Mhm. Čiže zase sa dostávame ku tomu, že bolo by fajn tvoriť čo najkvalitnejší obsah, ktorý rezonuje a počas tej cesty zbierať tie lajky, ale tie pozitívne komentáre, lebo to je dôkaz toho, že to ľudí zaujímalo, alebo že sa s tým nejak stotožnili. A na základe toho môžete pozývať týchto ľudí na podujatia. Hmm. Keď sa pýtaš na nejaké reálne využitie z hľadiska B2C, tak ono to, ono to môže fungovať tak, že celý rok ty robíš aktivitu a Robíš ten social branding, že, že ťa poznajú tí ľudia, že ty si, ty si proste synonymom nejakej témy, alebo ty ľudia poznajú, že ty, ty ponúkaš, alebo že robíš obchod s nejakým produktom, ktorý je pre normálnych spotrebiteľov. A ty počas toho celého roka zbieraš tie lajky, zbieraš tie stotožnenia, všetko to robíš, to je ten social branding. A zrazu počas roka môže sa naskytnúť napríklad unikátna príležitosť, kedy napríklad tvoje produkty sú väčšie zdave. Čiže teraz konkrétne o, som trochu pomáhal bratovi, že my sa snažíme robiť celý ten rok ten social branding, že on sa vyjadruje hlavne ku produktivite, ku optimalizovanej životospráve, to sú tie jeho témy. On si zbiera tú, tú kredibilitu a dôveryhodnosť počas toho celého roka. A počas, jedna, počas roka príde jeden moment, kedy zrazu je nejaké okno, konkrétne Black Friday, kedy si tie jeho produkty môžu ľudia kúpiť za zvýhodnenú cenu. Čiže... Uh, treba to týmto ľuďom nejako povedať. A práve tie eventy sú super v tom, že vy si viete priamo vyklikať ľudí, ktorí jednak zaujímajú tá téma a ktorí jednak mali pozitívnu interakciu s tým, že nejdete, nie je to také, to, to také studené, že vôbec ľudia vás nepoznajú a zrazu ich niekde pozvete, ale minimálne vás niekde majú zaradeného a vy sa im pripomeniete nejakým špeciálnym oknom, že práve teraz je tá možnosť. Mhm. A toto teda je také možno jednoduchšie si predstaviteľné na to B2C, že mám nejaký produkt fyzický a ja teda predávam ho, ale funguje to aj na B2B, dajme tomu, keď mám nejaké riešenie pre e-shopy a neviem, nejaký ano, krabicový ano. systém, že či aj tam funguje táto istá metodika. Áno, áno. Tam je to relevantnejšie, lebo zase B2B nepozývaš celý svet. Takže tam skôr si vieš potom, Aj je to, je, to, je, to, je, to, je to oveľa relevantnejšie. Mm -hmm. A ty si teraz spomínal, ja by som možno objasnila iba nejaké pojmy, lebo neviem, či každý tomu úplne rozumie. Prvé spojenia, sú tam potom druhé spojenia, že ako toto funguje, ako získaš tie spojenia. A čo to vlastne znamená, že je prvé alebo druhé? Áno. Tá LinkedIn sieť, vy tam máte presne ako vy, že ty nemáš tam priateľov, ale ty tam máš spojenia. Spojenie je, že vy ste sa museli vzájomne potvrdiť. Čiže mhm. vždy niekto bol ten iniciátor, ktorý poslal tú pozvánku a ten druhý človek ho potvrdil. To sú tie spojenia, to sú prvé spojenia, a first connection, a druhé spojenia sú také, že medzi nami je napríklad človek, s ktorým ja som spojený, aj, aj, aj ty si spojený, mm -hmm. ten človek, a to je, to je second connection. Sú ako spoloční priatelia v podstate, že hej, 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 mm -hmm. spoloční priatelia. No a ja si ešte pamätám ten starý LinkedIn, kedy bolo veľmi trendy toho, že keď my sme boli spojenia, a ja som chcel niekoho osloviť, tak to išlo cez teba. Mm -hmm. Že sme sa dali do takého trojholníkového četu, alebo ja som ťa vyzval, že môžeš ma prosím ťa spojiť a, a takto sa ľudia prepájali. Mm -hmm. A teda, aby som to tak nejak dala dokopy, ty si hovoril, teda preferovanejšie sú na LinkedIne tie osobné profily, ale treba mať nejak vyplnený aj ten Firemný. Ano. A teraz napríklad, keď ja som podnikateľ a chcem nejak dostať ľudí na ten môj firemný profil alebo aby videli, že čo robím, alebo nejak sa viditeľní, tak mám to ako keby tlačiť ten obsah cez ten môj profil, osobný skôr, alebo že zamestnancov, alebo akým spôsobom prepojiť tieto dve veci, keď chceme celý ako firma v podstate. že mám tlačiť Aj. tých zamestnancov, aby oni dávali obsah, alebo... Veľa ľudí má možno takú naivnú predstavu, že, že biznis sa tvorí na tom otvorenom fóre, na tých príspevkoch, mhm. ale biznis na LinkedIn... -e, alebo nejaké obchodné vzťahy sa tvoria na tej súkromnej platforme. Mhm. Mm Čiže to je zase ten inbound, že ty v tom prvotnom, ty v tej prvotnej komunikácii musíš rozmýšľať jednak nad uh, tým médium, v tomto prípade je to tvoj osobný profil, lebo ten má väčšiu šancu pri tom algoritme a musíš rozmýšľať aj nad tými správnymi formátmi a potom časom pri získavaní tých ľudí a tej cesty, tých už potom vieš odkloniť do nejakej súkromnej, na nejakú súkromnú platformu a to je ten chat. A tam už sa viete nejak baviť a na konci ideálne, keď je z toho nejaký telefonát. Mm -hmm. Čiže preto sú napríklad dôležité tie výber tých správnych formátov. A to je veľmi dôležité, lebo zase je tu nejaká medzera medzi tými užívateľmi a medzi tým algoritmom. A tá medzera spočíva v tom, že Uh, sú užívateľe, tvoria alebo využívajú formáty, ktoré nemá rád algoritmus. Mm -hmm. A naopak nevyužívajú formáty, ktoré má rád algoritmus. Čiže ono sa to stále mení. Ale teraz, keď ešte to natáčame v roku 2019, tak uh, ten samotný LinkedIn algoritmus, on nemá rád externé linky. Lebo on chce, aby ty si to konzumovala priamo na tom LinkedIne. Na druhej strane, on má rád uh, média, ktoré on označuje ako rich media. Že sú to také bohaté médiá. A v súčasnosti je najmenej využívaný a formát, ktorý má najväčší dosah, sú to práve prezentácie, lebo on to vníma ako taký rich media. Čiže každému, keď môžem odporúčiť, ktorý tvorí nejaké dlhšie články alebo nejaké blogy, tak mal by sa to skúsiť prehodiť do prezentácie, ktoré ideálne je, je konzumovateľno dobrá aj na mobile a práve podporovať tie rich media. Alebo má rád napríklad kolekciu fotiek, to tiež vníma ako tie rich media. Má rád aj video, keď je dobre postrihané, čiže on to, on to vníma ako tie rich media. No a čo je zase tá medzera, ktorá je veľmi dôležitá, je to, že sú užívateľia, ktorí tiež pristupujú ku tomu LinkedInu ako vyslovenku pracovnej sieti, a jednak uh, tvoria ten obsah na počítači a počítač je pracovný nástroj a tvoria ho na počítači, ale už vyše 70 užívateľov konzumuje ten obsah na mobile. Čiže oni ho tvoria na počítači pre počítač a netvoria to na počítač, netvoria to napríklad na mobile a pre mobil. Mm -hmm. je, je tam tiež taký nepomer a ono sa tu veľmi tak... Uh, Veľmi sa to tak odráža na tom obsahu. Že to, to hovorím akože z vlastnej skúsenosti, že ja som sa tiež prichytil pri tom, že keď som na tom počítači, mám to ako pracovný nástroj a mám tendenciu viacej tak filozofovať a tým textom viacej chýba taká šťava a je to tak menej od srdca, uh -huh. ako keď to píšem z mobilu. Uh -huh. A tým samozrejme súvisí aj ten časový kontext tvorby tej, toho príspevku. Lebo je iné, keď si poviem, že idem si sadnúť za počítač a idem vytvoriť super status. A iné je, keď behom dňa, to je jedno o 7 ráno, o 8, o 9, stane sa nejaká myšlienka alebo nejaká udalosť, ktorá má práve ten obohacujúci prvok na ten LinkedIn, ktorá je pozitívna v druhej časti. A tú myšlienku si zapíšem a potom ju môžem viacej rozvíjať. Čiže to je presne, presne to také heknutie mysle, že nepozerať sa na ten LinkedIn ako na taký ten, o pracovný portál, že teraz sa za započítaš a idem to vytvoriť. Jasné, že keď sú komplikovanejšie formáty, tak sa to robí na tom počítači, ale práve keď, keď v tom presne mi niečo napadne, je to také uchopiteľné, že viem z toho hneď zapísať do mobilu, tak práve vtedy sú tie, tie myšlienky, tie statusy sú také oveľa lepšie, ľahšie sa čítajú, autentickejšie mm -hmm. a tak ďalej. Takže vraťme sa na chvíľočku ešte k tým spojeniam. Keď už teda mám vytvorené to spojenie, mám nejakých nových ľudí v tých connections, tak ako s nimi pracovať ďalej? Čo má byť ten ďalší krok, aby som to aj vedela preklopiť do nejakého biznisu možno, alebo do nejakej spolupráce, aby mi tam neustali ležať ľadom? Takže čo vlastne spraviť po tom prepojení? Hej, je kontextuálna komunikácia. Čiže ten celý LinkedIn, on je dosť taký manuálny a dosť je založený na rutine. Čiže ja každému odporúčam si zaviesť takú rutinu. a ja mám napríklad vo zvyku pozývať týchto ľudí, keď mi napríklad dajú like a dať im ten dôvod, ten, tú hodnotu, bez toho, že by som na nich tlačil a nejak nejakých predával alebo niečo od nich pýtal. A to samozrejme súvisí aj s tým, že keď sa s tebou niekto iniciatívne spojí, čo je veľmi silný signál, že niekto sa s tebou chce spojiť, tak bolo by fajn sa mu poďakovať a trošku ho nasmerovať. Mhm. Cieľom celej tej aktivity je práve ten social branding. Že ten človek by mal vedieť, že ty si jeho prvá voľba na riešenie nejakého problému. Čiže ty vieš potom s ním takto spracovať. Čo je zaujímavé je to, že ten súčasný LinkedIn, on je rozdelený na percentá. 1,990. 1%, 9, 1 alebo 2% užívateľov sú tí, ktorí pravidelne tvoria obsah. Pravidelná tvorba obsahu. 9% je takých, ktorí sa ti verejne zapájajú do O, do tej aktivity. Dajú ti verejný like alebo ti dajú napríklad verejný komentár. A 90% je to presne tá pasívna šedá zóna, ktorá môže vidieť celé aj tvoje 5-minútové videjko, ale nejak sa neprejaví a ty ne, nevidíš, že oni tam sú. A cieľom je patriť ku tým percentom alebo dvom percentám a možno jedna z desiatich vecí tak zarezonuje, že ti to spolnomocne nedajú aj tých 90 potom si ich pozrieš a vieš s nimi ďalej pracovať. Dobre, a už úplne na záver, dajme teda v skratke, že čo, ako si vyplniť ten profil, čo tam treba mať, aby to teda bolo dôveryhodné, alebo aby ten profil fungoval aj na dlhodobo možno aj ako zamestnanec, alebo aj ako podnikateľ. Hej, dobre, veľmi konkrétne, sú tri veci, ktoré sa zjavujú na celom LinkedIne, to je profilová fotka. Tým, že zase ten konzum sa presúva ku tým mobilom, tak tá hlava by mala byť čo najväčšia. A zmyslom tej profilovej fotografie je to, že stretli by sme sa v nejakom dáve a ja ťa viem identifikovať, že si to ty. Čiže svetlá fotka a hlavne by som dokázal identifikovať toho človeka a pre mňa kredibilnejší človek, ktorého vidím do tváre ako niekto z diaľky, lebo že neviem kto to je. Profilová fotka, potom to meno. Áno, je to profesionálna sieť, ale keď chcete komunikáciu postaviť na nejakej prezývke, tak kľudne, lebo zase môžete sa odlišiť. Mhm. A potom to je tagline, ktorý je v Čechách zle preložený, lebo ho preložili ako moto. Čiže veľa českých užívateľov tam píše motivačné výroky, ale to nemá byť zmyslom toho taglineu. A tagline je povinná súčasť Linkedinu. Vy keď ste nový užívateľ na tom Linkedine, tak prvé čo vás Linkedin nabáda je, že vyplníte si buď školu alebo hlavne tie pracovné skúsenosti. A na základe toho, ako si vyplníte tie pracovné skúsenosti, tak ono, ten základný režim vám preklopí názov pozície, a názov firmy. Mm -hmm. No, ale zase na ten LinkedIn sa treba pozerať, že čo nás vie viacej odlišiť a už to teraz nestačí. Ten default, základný režim už nestačí. A čo je fajn, je že ten tagline je relatívne bohatý, vždy to menia, ale môže to mať aj kľudne 160 znakov, že vy tam kľudne viete dať aj nejakú vetu. A zase tá komunikácia, čím je aktívnejšia, čím je to aktívnejšia veta, tak tým je lepšie. Ja som sa nad tým zamýšľal, a definoval som formulku, ktorá môže viacerým užívateľom uľahčiť život. A to je to, že v tej jednej vete, v tom tagline, keby povedali, čo robia, ako s kým robia a prečo to robia, tak je to super, lebo v človek, človeku je hneď jasné, že na základe toho tagline, že aha, je to pre mňa, nie je to pre mňa a keď je to pre mňa, tak ide mu venovať, je pripravený ten človek venovať mu viaci pozornosti. Čiže mhm. to je ten tagline. A e, potom e, idem konkrétne, ako sa konzumuje ten profil, je tam fotka v pozadí. Ja to prirovnávam ku takému sendviču alebo hamburgeru, že ľudia rýchlejšie konzumujú ten vizuál. Čiže ten vizuál je tiež dôležitý, že ten človek má z vás nejaký pocit, nejaký dojem. Každý môže mať nejaký iný cieľ, pre niekoho je dôležitá kredibilita. Tak e, napríklad to, ako hovoríš na nejakej prednáške, to je to kredibilné, lebo to niekto pozval kvôli niečomu. Fajn. Pre niekoho je dôležité nejaká tímová práca, fotka s, reálny, s reálnymi ľuďmi. Pre niekoho je dôležitý nejaký produkt, nejaká téma, tak tam treba dať ten produkt, lebo on sa hneď ku tomu prihlási. Čiže to je dôležité. A potom pribudla sekcia About, alebo sa to volalo predtým Summary. A tam veľmi tiež cítim, že ľudia sú z toho dosť takí zmetení, lebo že nevedia čo. A nevedia kvôli tomu, lebo niečo také nie je na životopise a sa s tým nestretli. Mm -hmm. Lebo zase ten bežný životopis má nejakú štruktúru. A ľudia nie sú zvyknutí, hlavne na Slovensku, o sebe rozprávať. Mm -hmm. Lebo trošku to vnímajú tak negatívne, že mám sa chváliť, nemám sa chváliť. A ja práve tlačím na čo najviac úprimnosti. A tá moja, moje vnímanie tej autenticity, ktorá sa tak spomína, je úprimný a skutočný obsah. Čiže komunikovať úprimne a skutočne. Čiže aj keď boli prieskumy Československého LinkedInu a ľudia mali zhodnotiť na škále od 0 do 10 uveriteľnosť profilov, tak nikto nedával, nie že nikto, ale drvá väčšina ľudí dávala 5-6. To znamená to, že je tu, taký, je tu také povedomie, že veľa tých profilov nie je reálnych, lebo chcú byť také žiarivé hviezdy a práve preto tie profily by mali byť osobité a trebalo by ich čo najviac osobniť. Čiže dať konkrétne skúsenosti, konkrétne čísla, konkrétne projekty, niečo, čo nemôže byť zameniteľné. Lebo ak tam dáš všeobecné generické frázy, tak to môže byť aj môj profil, aj tvoj profil, lebo to sedí na oboch. Čiže tá, tá špecifickosť je veľmi dôležitá a, a normálne seriózne sa ku tomu postaviť, aby ten človek vás vedel použiť, niekde vás zaradiť, že OK, tento človek môže byť napomocný v tom a v tom. No a potom sú tam ďalšie kategórie, to sú tie skúsenosti a zase čo najväčšia prehľadnosť a vždy treba si to vyplniť a pozrieť si potom o, na tom mobile, ako to vyzerá. A o, teraz je dosť taká doba, že už nevieme, čomu veriť. A LinkedIn je super hlavne v tých odporúčaniach. Mm -hmm. A tam to ako funguje? Zelo. Hej, tak. môžete aj priamo niekoho vyzvať, nech vám dá odporúčanie. Mm -hmm. a, to je fajn, lebo odporúčanie na webovej stránke od nejakej Sony, ktorá nemá ani fotku, ani nemá meno celé, ani nemá neviem odkiaľ je, je pre mňa menej dôveryhodné ako odporúčanie na LinkedIn. Mm -hmm. A to sa týka aj iných platform, lebo aj na tom Facebooku môžete mať nejaké nepravé meno, aj na nejakých recenžných portáloch niekto povedal, vyklikal to fajn, ale na tom LinkedIn je to, veľmi, je to dôveryhodné. Lebo nejaký človek o vás niečo povie a ja si toho človeka viem rozkliknúť a viem sa ho potom tom separátnom čete sa viem baviť o vás napríklad. Mm -hmm. Že tá sila odporúčaní na tom LinkedIn je fakt veľká. Čiže mm, tam asi platí, že tá kvantita je dosť dôležitá aj pri tých odporúčaniach, ale aj tie samotné odporúčania nech sú špecifické. Nech cítiť, že ten človek s vami spolupracoval, nech to nie je generické, že by ste ho dotlačili k tomu, že niečo mi napíš. Mm -hmm. Takže požiadať ďalanie zase na silu. Hej, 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 ale nech je to zase, nech sa to drží tých dvoch mantier. Úprimne a skutočne. Úprimný a skutočný obsah. Celý LinkedIn. Úprimne a skutočne. Toto je celý LinkedIn. Super. <laughs> Takže úprimne a skutočne si vyplňte profily na LinkedIn a ja ti ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem. Super.